to frajer. Ty kokos, to čo je, aký primitív? Ty to jebe. Dobre, táto skladba, keď som počul tú hudbu, tak som si povedal, že čo tam dám. Tam by sa vôbec nehodil žiadny duchaplný text. Proste myslel som na ľudí, ktorí sú na party, prídu na party, proste chodia cez týždeň, nátlak, stresy a chcel som proste, aby si trošku unikli z reality, takže som robil skladbu, pretože ja mám pocit, že to všetkým jebe. A pani Kovačová je prostitútka, ktorá sa jebala s mŕtvými psami, takže ideš, zasíte svetlo a ideš. Užite si to Bratislava, díky moc, že ste prišli. Budem k tomu hlasnejšie. Ešte to nehaj. Ešte to nehaj. Ešte to... To si vychytal, ale neviem. OK, tak díky, že ste prišli. Toto bola taká premiéra klipu v Bratislave, ľudia. Môžete sa zabávať ďalej, keď chcete, alebo ako chcete. Ešte raz vám veľmi pekne ďakujem. Ja som veľmi rád, že som tu dneska s vami mohol byť, že som mohol vidieť vaše tváre, že
Kde som si mohol svoje vystavať ostrihať, prosím ťa. Boris. Nech sa vám darí. Maká stále na novom albume, takže album je mocný. Snaží sa o to, aby to bolo dobré. Toto už je minulosť, treba. Pozrite sa, akú placku mi jebli na hlavu Zemákovú. Vidíš, to si nevemal. Takže zdravím vás, Supercar. Si vykydal. Nech sa vám darí, buďte naladení, ja som tu stále pre vás. Šapicu si ujebal detkovi, ale to nevadí. Čaute!